Posielam srdečný pozdrav z Banskobystrického námestia. Po 2 roky sa toto námestie stalo centrom slovenského folklóru. Tohto roku to bude trochu inak. My pôjdeme za vami. Opäť ideme za vami zachytiť jedinečnosť slovenských krojov aj krásu našich regiónov. Dnešným cieľom je Špania dolina. Banícke bratstvo Herengrund je veľmi stará organizácia, ktorá má veľmi dlhú históriu, ktorá začína 1463. Kontinuálne existuje do dnešnej doby. Hlavným úlohou baníckeho bratstva nášho je zachovávať banícke tradície a zachovávať pamiatku na banícku činnosť v starohorských vrchoch, kde sa ťažila meď. Volám sa Lila Wilhermerová, som rodáčka zo Španej doliny. Bývam tu od narodenia, od samého začiatku. Paličkovanie je to moja záľuba. Naučila som sa to paličkovať už asi tak ako 6-ročná. V Španej doline sa paličkovalo v každom dome. Dá sa povedať. Toto je ako tradičné. U nás doma paličkovala mama, stará mama, teta. Proste celá rodina, dá sa povedať. Čiže sa to traduje z generácie na generáciu.